Tak jo, dámy a pánové, já vím, že i přesto, že jsme natáhli přestávky, že i 20 minut je zase málo, tímhle tempem budeme mít za chvíli konferenci až do večera. Nicméně já vím, že přestávky jsou stejně důležité jako to být tady na těch příspěvcích, takže počkáme, až postupně dojdou další lidé, ale aby jsme zase netrestali vás, kteří jste tu zavčasu, tak začneme. Další přednášející k nám přijela z Bratislavy. Je to Mária Jašová z Inklucentra, což je centrum na podporu vícejazyčných dětí nebo dětí cizinců, se kterými Krajské centrum vzdělávání spolupracuje, protože, jak říkal na začátku i náš pan ředitel, tady v jazykové škole tak se věnujeme podpoře vícejazyčných dětí, učíme je vlastně českému jazyku, tak, aby si potom mohli vybrat střední školu podle svého potenciálu. Já bych jenom ještě chtěla říct, já vím, že už je 2:30 skoro, někdo budete potřebovat odcházet dřív než v ty 4, až skončíme. Tady je prosím ještě QR kód na evaluaci, to znamená hodnocení celého toho dnešního konferenčního dne. Opravdu budeme moc rádi, když si chvilinku, je tam tuším 10 otázek, celkem jako rychlých, svižných, když si ten čas najdete a vyplníte. Klidně vyfoťte ten QR kód, my ho budeme později posílat ještě i e-mailem, ale víme, že ta návratnost je poměrně nízká, tak bych vás chtěla opravdu poprosit, najděte si ten čas a povězte nám to, co se líbilo, ale i to, co myslíte, že bychom mohli zlepšit, na čem bychom mohli zapracovat, protože bychom chtěli, aby naše konference byla prostě pořád lepší a lepší. Moc děkuji a Májo, já bych dala slovo už tobě. Ďakujem. Takže dobrý deň. Veľmi pekne ďakujem za možnosť tu vystúpiť dneska. Moje meno je teda Mája Jašová a prišla som z Inklucentra. A ako povedala Míša, tak naše Inkluzentrum sa venuje nie len teda podpore detí cudzincov, ale tak poviem najprv, čomu sa venujeme ako Inkluzentrum. Máme také 3 hlavné piliere našej činnosti a ten jeden pilier je vzdelávanie, kde pôsobím aj ja, že som lektorka a vzdelávam učiteľov alebo školské podporné tímy, ľudí z poradenského prostredia a podobne. A v rámci teda Inklucentra máme rôzne vzdelávania, dlhodobejšie, krátkodobejšie, ktoré sa venujú teda odborníkom. Potom taká druhá oblasť, v ktorej pôsobíme, je poradenstvo, a to predovšetkým legislatívne poradenstvo. A tretia oblasť, ktorá tomu dáva celý taký väčší zmysel a širší zmysel týmto 2 našim činnostiam, je advokácia. A to je práve to, čo sa ráno som tu počula, že to je vlastne niečo, čo je hrozne kľúčové, lebo my máme dobré nápady, vieme to dobre odvzdelať, vieme dávať poradenstvo v tých legislatívnych otázkach, ale my potrebujeme, aby sa to pretavovalo do toho reálneho života, do tej legislatívy, aby tie nápady nezostali len nápadmi a projektami, ale aby sa to naozaj aj uplatňovalo v tom reálnom školskom prostredí. Takže my máme kolegu, spoluzakladateľa Inklucentra Viktora Kríža, ktorý má v tomto môj nesmierny obdiv, že dokáže tie témy prinášať opakovane s nimi pracovať a myslím, že to je to, čo nakoniec teda tie zmeny uvádza do života. A jedna z tých zmien, ktorú on tiež pomáha uvádzať do života, je práve podpora detí cudzincov na slovenských školách. A to je vlastne ten projekt Inkluzívneho jazykového centra. Pri Inklucentre vzniklo aj to Inkluzívne jazykové centrum, kde prichádzajú deti, ktoré prišli na Slovensko bez znalosti slovenčiny. Prijímame deti, ktoré sú na 2. stupni základnej školy, čiže zhruba od 11 rokov do zhruba 16 rokov. A je to preto tak nastavené, lebo deti, ktoré sú mladšie, tie materské školy alebo 1. stupeň základnej školy sa ešte učia ten jazyk tak iným spôsobom. Súvisí to samozrejme s nejakými kognitívnymi procesmi a s nejakým dozrievaním mozgu. Takže tie mladšie deti tak prirodzenejšie nasávajú ten cudzí jazyk, ale už na tom 2. stupni to ide trošku náročnejšie. Takže pre tieto deti sme vytvorili prostredie, kde sa môžu učiť jazyk. No a ten náš primárny cieľ, tak ako je to aj v tom názve už samotnom definované, je, že sme jazykové centrum a my chceme tie deti pripraviť na výuku slovenčiny, alebo teda na to, aby mohli potom vstúpiť do škôl základných, z ktorých prišli, a aby tam už mohli normálne sa učiť proste tie ostatné predmety. Takže u nás sa učia predovšetkým tú slovenčinu.
No a to je náš ten primárny zámer a s tým sme prichádzali, že tie deti posunieme z tej A0, teda z tej takmer žiadnej úrovne slovenčiny, povedzme ideálne po B1, aby už dokázali v ďalšom roku normálne sa zapojiť do školského života na ich základných školách. A na toto sme vytvárali metodiky, aktivity, budem o tom veľmi maličko hovoriť. Ale my sme tak trošku tušili, že toto nebude to jediné, čo budeme tým deťom poskytovať. A ak táto konferencia má otázku, že či školy sú priestorom pre poradenstvo, tak v našom prípade bolo úplne jasné, že áno. Že neexistuje, že by sme mohli viesť túto jazykové centrum bez toho, aby tie deti dostávali nejakú komplexnú podporu. A to, na čo sme naražali už pri tej samotnej výuke toho jazyka, už to nás nutí vymýšľať rôzne spôsoby podpory pre tie deti. Zistili sme napríklad, a to možno pre tých, čo učíte jazyk, nie je také akoby šokujúce poznanie, ale pre mňa ako človeka, ktorý nemá primárnu odbornosť v tomto, ja som psychologička, tak zistili sme napríklad, že deti tú slovenčinu nadobúdajú veľmi rôznym spôsobom v závislosti od toho, na akej úrovni je ten materinský jazyk. Keď nám prichádzajú deti, ktoré majú relatívne nízku neznalo, tak dokážu komunikovať v tom svojom rodnom jazyku, ale nepostupovali napríklad v školách na nejakej úrovni, nedosiahli nejakú úroveň v tom poznaní toho vlastného jazyka, je oveľa náročnejšie ich potom posúvať v tej slovenčine. Máme tam deti, ktoré prichádzajú do slovenských škôl a prvýkrát zažívajú takú naozajstnú školskú dochádzku, že ráno vstávam a odchádzam do školy, pretože keď oni začali chodiť do školy, tak začal COVID a potom prišla vojna napríklad na Ukrajinu. Takže oni vlastne častokrát nemajú úplne tie návyky školské a zároveň teda ani ten jazyk nie je úplne rozvinutý. Rovnako vietnamské deti, ktoré prichádzajú často do vietnamskej komunity, ktorá prichádzajú z Vietnamu a prichádzajú do vietnamskej komunity, ktorá v slovenčine sa nezdokonaluje napríklad, ale ani ten vietnamský jazyk sa tam už nerozvíja a je tam na takej nejakej tiež základnej komunikačnej úrovni, ale neučia sa literatúru, nerozvíjajú to. Takže vlastne to je niečo, na čo narážame a čo potrebujeme tiež s čím rátať. Že tá úroveň toho materinského jazyka je kľúčová pri nadobúdaní nového jazyka. Teraz čítam takú krásnu knižku od amerického autora vietnamského pôvodu, ktorý, myslím, že sa to volá, že Na zemi sme na chvíľu nádherní v slovenčine. A on tam hovorí, že jeho mother language, ten materský jazyk vlastne nie je materským, ale sirotčím jazykom. Hej? Že proste aj tá mama opustila ten jazyk a ona ho učí v tej vietnamčine proste takú okresanú verziu toho jazyka. Ďalšia vec, na čo sme prišli pri učení jazyka, že, a to je veľmi logické a pochopiteľné, že inak postupujú deti, ktoré prichádzajú zo slovanského prostredia a dokážu nachytávať tú slovenčinu oveľa prirodzenejšie, lebo je podobná tomu ich jazyku. A vlastne pri nich môžeme povedať, že skús trošku viac sa posnažiť, trošku viac počúvať a chytíš to. A je to tak, už aj to tu zaznelo, že už sa proste nejako rukami, nohami dohovoríme. A potom sú tam trebárs deti naozaj z úplne iného jazykového prostredia, ktoré nech robia, čo robia, tak proste prvé 2 hodiny ešte sa dokážu sústrediť. Ale na tej 3. hodine tá úplná odlišnosť a tá úplná namáhavosť toho nadobúdania jazyka ich vlastne odpáli tak, že ja ich tam vidím ležať na lavici a zaspávať, alebo sa proste úplne odpájať, lebo to preťaženie je obrovské. Hej? A s tým musíme tiež rátať. No a potom, už som povedala, máme tu tieto 2 roviny toho nadobúdania jazyka a potom máme nejaké prejavy, ktoré nevieme vysvetliť ani jedným z týchto prejavov. Hej? Že nevieme, prečo to tempo napríklad toho nadobúdania jazyka je také pomalé a vlastne zistíme, že my musíme riešiť aj otázky možno nad tým, či tie deti neprichádzajú do tej našej školy vlastne s nejakými poruchami učenia. A to ako zistíme, že či to je teda, kde tá príčina leží, že či to je nejaká porucha učenia, to je nesmierne náročné, pretože diagnostické testy v tých rodných jazykoch nemáme. Samozrejme, môžeme požiadať o pomoc psychologické poradne alebo nejaké poradenské zariadenia, ale oni sú v tom vlastne veľakrát rovnako bezradní ako my, pretože ako otestujete dieťa, na ktoré nemáte nejaké testy. Takže toto všetko nám vstupuje do tej výuky jazyka, ale to teda zďaleka nie je všetko. Tá výuka jazyka tam zostáva a je taká, trošku som ju odtieňovala,
ale vlastne veľmi dominantne nám tam začína vstupovať do toho príbeh dieťaťa. To dieťa k nám prichádza do tej školy s tým, že má za sebou nejaký balík a môžem, myslím, že zodpovedne povedať, že žiadne dieťa, ktoré je u nás v centre, nemá ideálne detstvo v žiadnom prípade a častokrát nemá ani tú podporu, ktoré by si teda každé dieťa zaslúžilo a na ktoré má každé dieťa nárok. Prichádzajú nám deti, už len samotné to, že zmeníte to jazykové prostredie, je nesmierne náročné. Neviem, či ste to zažili, či ste niekedy boli v zahraničí a museli ste fungovať dennodenne proste v cudzom jazyku. Je to nesmierne vyčerpávajúce, to samo o sebe je stres. Ja okrem toho, že pôsobím tuto v Inklucentre, tak ja som robila aj prípravné kurzy pre deti, ktoré odchádzali na Erasmus, čiže dobrovoľne si vybrali, že odchádzajú do cudzej krajiny študovať. A veľa sa tam rozprávame o tom, že napriek tomu, že je to plánovaná mobilita, napriek tomu, že je to ich rozhodnutie, že vedia, že niekedy skončí ten pobyt a podobne, tak stále potrebujeme pracovať s tou témou stresu. Hej? Je to proste niečo veľmi náročné. A teraz si predstavte, že tie deti k nám prichádzajú s tým, že oni si to fakt nevybrali. Hej? Že to nie je niečo, čo bolo ich rozhodnutie, nie je to niečo, prečo sú motivované, nie je to niečo, čo vedia, kedy skončí, pretože to vlastne vôbec nemusí skončiť. A veľakrát oni tušia, že to neskončí. Že tam je obrovský, už len toto je obrovský balík stresu, ale zároveň teda máme deti, ktoré prišli, pretože v ich krajine je vojna a ten príbeh tej vojny stále trvá. To nie je niečo, že prišiel som na Slovensko a môžem sa začať zotavovať. Hej? Že proste traumatická udalosť odoznela a ja môžem venovať svoju energiu tomu, aby som sa zotavil. Ten príbeh stále trvá. To nie je niečo, čo je za nimi. Nie je. Hej? Oni sú stále v kontakte s tým, že to zlo sa stále deje a im sa neustále môžu proste prichádzať zlé správy. Takže keď hovorím o strese, tak časť tých detí už prekročila tú úroveň stresu, ktorú môžeme pokladať za, nechcem povedať, že normálnu, ale takú akoby len súvisiacu s tým, že sú v inom jazykovom prostredí, ale že tu už môžeme hovoriť naozaj o traume alebo traumatizujúcich podmienkach. A tu sa už naozaj pri týchto traumatických okolnostiach mení aj prežívanie, mení sa schopnosť učiť sa, mení sa schopnosť zvládať nejaké podmienky. A to je niečo, s čím potrebujeme tiež veľmi rátať pri tej našej výuke, že nám tu do toho vstupuje práve aj ten stres a tá trauma. No ale zároveň chcem povedať, že keď hovorím o týchto náročných podmienkach, tak vlastne za každým tým dieťaťom, ktoré v tej triede vidíme, nie je len ten príbeh tej traumy, ale aj ten príbeh reziliencie alebo odolnosti. To, že to dieťa tam každý deň prichádza, že dokáže vstať, že dokáže použiť v cudzom meste MHD, nasadnúť na električku, na autobus, dostať sa do toho centra. Niektoré skôr, niektoré s nejakými meškaniami a oneskorenými príchodmi, ale že to robia, že prichádzajú, tak je to vlastne obrovská ich sila, obrovská odolnosť, že to dokážu za daných okolností robiť. A že to, čo potrebujeme aj my si neustále pripomínať v tom našom centre, že tie silné stránky a tá odolnosť tam je prítomná a že tie deti sú aj príbeh tejto odolnosti. A že s tým potrebujeme nejakým spôsobom pracovať a podporovať ich aj v tom a pomenovávať im to. Že to, čo ste zvládli a že to zvládate, že to klobúk dole, hej. Že nikto z nás, dospelých, sme nič také, čo tam my pôsobíme, nezažili. Respektíve máme tam kolegyňu z Ukrajiny, ktorá rozumie tomu, že aké to je byť v tom. A vidím, že pre dospelého človeka s veľkou podpornou sieťou, aké je to náročné. A tie deti tú podpornú sieť často nemajú. Dobre, máme tu teda príbeh dieťaťa, ktorý už je tiež taký trošku odtieňovaný, výuku jazyka a prichádza nám tam ešte ale ďalší príbeh. A ten príbeh sa vynára tým viac, čím viac tie deti už sa tak viac adaptujú na to naše prostredie toho jazykového centra. A keď prídu úplne na začiatku, tak ten úplný základ je, že tie deti potrebujú nadobudnúť nejakú istotu a nejaké bezpečie, tak si nás oťukať, či sme my OK, ako ľudia, ktorí tam pracujeme, či to prostredie je OK a bezpečné,
skúmajú si tie pravidlá, v ktorých fungujú. A keď nadobudnú už taký ten pocit, že sú doma a je to teda, alebo doma, relatívne doma v tom našom prostredí, tak oveľa viac začína vychádzať najavo aj príbeh tých jednotlivých krajín a teda toho, že tie deti sa tam stretávajú naozaj z rôznych kultúr. Že tie deti jednak musia riešiť ten príbeh našej krajiny, ako sa žije na Slovensku, aké sú tu normy správania, čo je normálne u nás v školách, ako fungujú domáce úlohy a podobne. Ale zároveň sa tam stretávajú ako rôzne kultúry aj tí žiaci medzi sebou. My máme deti, ktoré prišli z Ukrajiny, z Vietnamu, aktuálne zo Sýrie, mali sme z Turecka, z Thajska a podobne. Čiže oni sa potrebujú trošku zlaďovať aj sami medzi sebou. A prichádzame na tú tému tých interkultúrnych rozdielov. Hej, niektoré deti sú kontaktnejšie, čo znamená aj, že sa častejšie objímajú a hladkajú, ale zároveň to znamená, že sa častejšie pošťuchujú a bijú. A je to niečo, čo nie je úplne akoby zakázané alebo nenormálne v tej ich krajine. Potom sú deti, ktoré sú viac verbálne, hej, a možno viac prechádzajú do nejakých nadávok a podobne. A jednoducho tieto príbehy tiež potrebujeme zlaďovať pri tom vyučovaní a potrebujeme ich nejak tak predkávať. No a my potrebujeme do toho vstupovať s tým, že nesledujeme len tie interkultúrne rozdiely, ale snažíme sa ich podporovať aj v tom, aby sme hľadali to spoločné, čo nás spája. No a potom, aby to nebolo také jednoduché, tak tu máme ešte ten štvrtý príbeh, ktorý nám to zamotáva pri tej výuke. A to je príbeh budúcnosti. Čiže príbeh o tom, že či tie deti tu na tom Slovensku ostanú, už som to trošku aj spomenula, že vlastne deti, ktoré sami netušia, že či to naše jazykové centrum a tá základná škola, kam majú ísť, že či to je ich finálna destinácia a teda majú investovať svoju energiu do toho, že sa učia slovenčinu. A tie deti, ktoré to vedia, ktoré už jednak, že buď aj sami prijali ten fakt, že tu zostávajú a ich rodičia vedia, že zostávajú, tak tie deti sú motivovanejšie. Tie deti vedia, že proste jazyk je vstupná brána do toho, aby sa im otvorili možnosti na Slovensku. Potom je časť detí, ktorých rodičia vedia, že ostanú na Slovensku, že sa asi nevrátia, ale tie deti to odmietajú prijať. A za mňa je to veľmi pochopiteľné, hej, že ako som hovorila, je to voľba, ktorá nebola ich. Stále rozmýšľajú, ako to zvrátiť, ako to napraviť a čo sa musí udieť, aby tu nemuseli ostávať. Takže my potrebujeme pracovať aj s tou témou tej motivácie a toho zmyslu, že prečo by sa tú slovenčinu mali učiť a v čom ich to podporí, keď tú slovenčinu budú vedieť. A máme deti, ktoré nám uprostred školského roka odišli do Nemecka. Alebo sme my už tretia krajina, v ktorej tie deti sú a učia sa už tretí jazyk, odkedy odišli z domu. Čiže potrebujeme pracovať aj s týmto. No a keď vidíme túto rozmanitosť tých príbehov, s ktorými potrebujeme pracovať v tom jazykovom centre, tak sme nastavili vlastne na každý z tých príbehov také piliere podpory. A tie piliere podpory sú jednak jazyková podpora, to je samozrejme tá kľúčová, z ktorých sme do toho prichádzali. Potom tam máme tú psychosociálnu podporu, čo je podporu zvládania emócií, sebaregulácie, ale aj tých vzťahov vzájomných. Všetkými tými podporami sa veľmi prelína tá interkultúrna podpora alebo podpora interkultúrnych kompetencií, pretože, ako som hovorila, aj ten jazyk je s tým veľmi úzko prepojený, tie vzájomné vzťahy sú s tým úplne pretkané a koniec koncov aj tá kariérová podpora, ktorá je náš štvrtý pilier a s ktorou len začíname a v ktorom nám sú veľkým podporou toto krajské centrum vzdelávania, ktoré spolu s nami spolupracuje na tej kariérovej podpore, tak aj tá je veľmi viazaná na tie interkultúrne rozdiely, povedzme, lebo vieme, že deti, ktoré prichádzajú napríklad z Vietnamu, majú dosť jasne tou svojou komunitou určené tie limity toho, kam môžu smerovať a na aké práce môžu ašpirovať a na aké školy sa môžu dostať. Takže to je tiež niečo, čo veľmi je prepojené s tou interkultúrnou oblasťou. No a ešte som tam tak po bokoch k tým 4 pilierom dala aj tých aktérov, ktorí sú nevyhnutní preto, aby tá podpora fungovala. A to súvisí s tým, čo aj na úvod dnešnej konferencie zaznelo, že tak kto má byť ten, komu je tá podpora adresovaná a kto ju má adresovať tú podporu.
tak my teda sa nezamierávame len na to dieťa samotné, ktoré tam prichádza s tým svojím príbehom, ale my veľmi potrebujeme pracovať s tou rodinou. Hej. My potrebujeme veľmi komunikovať s rodičmi. Vlastne veľakrát aj tá motivácia, o ktorej som hovorila, úzko súvisí s rodičmi. Podpora tých vzťahov je tiež s tým veľmi previazaná. No a samozrejme, ale tí rodičia sú inojazyční. Hej, a je veľmi náročné s nimi komunikovať v tom ich rodnom jazyku. Ale potrebujeme nejakým spôsobom teda aj s nimi hovoriť o týchto témach a mali sme aj rodičovské stretnutia, kde sme sa snažili tých rodičov podporiť aj v tom, aby vedeli pracovať so svojimi deťmi a rozvíjali sa nejaké rodičovské kompetencie. Tam, kam smerujeme podporu, sú do veľkej miery učiteľky nášho jazykového centra. Ja v tom jazykovom centre pôsobím ako metodická podpora práve smerom k dospelým ľuďom v tom centre. Hej, k učiteľkám a podporným ľuďom, ako je ukrajinská psychologička, naša vietnamská podpora. A to sú naše podporné týmy. A my potrebujeme veľa vlastne o všetkých týchto oblastiach rozprávať aj s nimi, s tými dospelými ľuďmi. No a úplne veľmi kľúčová je komunikácia so školou, teda s tou domovskou školou, odkiaľ tie deti prišli a kam sa budú vracať z nášho centra. A na to sme minulý rok veľmi narazili, že to je naozaj niečo, na čo musíme dávať veľký dôraz na to musíme klásť, pretože tie očakávania od nášho centra sú veľké, že deti už prídu s dobrou slovenčinou a proste len tak vplínu, akože vplujú do toho prúdu tej školy a to samozrejme tak úplne nie je. Že aj my sme mali možno trošku iné očakávania na to, jak tie deti tú slovenčinu budú nadobúdať. Ale proste to, ak to nejde takým tempom, ako sme si predstavovali, my to potrebujeme jasne komunikovať aj tým školám. Že je to práve tým, že my tú podporu potrebujeme dať veľmi komplexnú a tá podpora musí v takej podobe ideálne aj pokračovať aj na tej škole. Jedným zo spôsobov, ako sa to teraz snažíme riešiť, ale je to v štádiu riešenia, tak ako tu už od niekoho zaznelo, že spýtajte sa o rok, že ako to teda dopadlo, je, že my sa snažíme teraz robiť práve portfólia s týmito žiakmi, kde zakladáme pracovné listy a všetky nejaké výtvory a reflexie tých žiakov. A chceme používať to portfólio jednak smerom k žiakom samotným, aj smerom ale k rodičom, aby tí videli, čo deti robia, lebo neviem ako vy, ale aj ja ako rodič často netuším, čo sa vlastne v škole deje, tak aby mali nejaké také výstupy. Ale veľmi do toho vkladáme nádej aj smerom k tej škole, hej, že tá škola bude trošku viac rozumieť tomu, že ako pracujeme my s tými žiakmi. No a ešte veľmi rýchlo, lebo ja som zistila, že nemám úplne time management, lebo som si myslela, že som začínala o pol a ja som začínala 20 však. Dobre. Tak, tie podoby podpory v tých 4 pilieroch sú také, že čo sa týka tej jazykovej podpory, tak na Slovensku myslím si, že môžem povedať, že neexistovala učebnica slovenčiny pre deti cudzincov o tom 2. stupni, že je za to veľká vďaka kolegyni Alenke Faragulovej, ktorá vytvorila takú učebnicu, s ktorou pracujeme, testujeme ju, overujeme, zlepšujeme už niekoľkým rokom, aby bola naozaj funkčná. Čo sa týka tej psychosociálnej podpory, zaviedli sme každé ráno ranné kruhy, čiže nejaké to úvodné nalaďovanie do dňa, kde na začiatku, keď ešte deti nepoznajú jazyk, tak veľa pracujeme s obrázkami, s kartičkami. Kto ste boli na workshope do obeda, tak aj tam sa vrlo škálovaní, hej, ukazovať na prstoch, ako mi je, ako sa mám škálovať od hora dole, proste všetko, čo dokážeme telom, obrázkami sprostredkovať. A s nadobúdaním jazyka sa samozrejme rozvíjajú tie témy tých ranných kruhov. Tento rok zavádzame aj triednické hodiny, ktoré sme potrebovali zaviesť tento rok špeciálne preto, že minulý rok sa nám darilo, mali sme taký luxus a také šťastie, že sme mali vlastne deti z 3 krajín s 3 jazykmi a vedeli sme pre každú tú jazykovú skupinu zabezpečiť rodilého mluvčího, čiže človeka, ktorý rodným jazykom dokázal s deťmi komunikovať a tí robili tú psychosociálnu podporu, lebo asi ako tušíte, rozprávať sa o niektorých témach, ako je prežívanie, emócie, vzťahy v cudzom jazyku a ešte k tomu v takom jazyku, ktorý naozaj neovládate, je extrémne náročné.
Ale tento rok sa naše deti, teda sa krajiny, z ktorých deti pochádzajú, v našom centre sa to veľmi rozrastlo a my už nie sme schopní poskytovať takú podporu v tom rodnom jazyku. Takže sa tá psychosociálna podpora veľmi presúva do tých triednických hodín a na triedne učiteľky a realizuje sa v slovenčine rukami, nohami, obrázkami, ako to len ide. Hej. Čo sa týka tej interkultúrnej podpory, tam veľa dávame priestor práve aj tomu rodnému jazyku, lebo ako som hovorila, rozvoj rodného jazyka znamená aj rozvoj toho druhého jazyka. Čiže snažíme sa, aby deti mali priestor aspoň občas niečo povedať v tom rodnom jazyku, so spolužiakmi, len ich naučiť nejaké slovíčko podobne. Môžu prinášať témy svojich sviatkov národných. Jedlo je veľká téma, ktorá nás všetkých spája a dokáže robiť tie prepojenia, kde tie kultúrne rozdiely nás rozdeľujú, jedlo nás spojí, takže aj s tým trošku pracujeme. No a veľká téma sú téma pravidiel v škole a normy v školách, pretože to zisťujeme, že tam potrebujeme práve veľmi citlivo pracovať s tým, že čo je normálne v ktorej krajine. No a potom, čo sa týka tej kariérovej podpory, ako hovorím, to je taká nová téma pre nás. A okrem teda toho, že to portfólio zavádzame, tak sústredíme sa predovšetkým na sebareflexiu, sebahodnotenie, dávanie spätnej väzby. To tu tiež zaznelo vo vašom príspevku, že to vnímame ako povedať taký základ tej kariérovej podpory. My máme to šťastie, že naše deti nie nevyhnutne, je to len menšina detí, ktoré odchádzajú hneď po našom centre na stredné školy, čiže máme takú väčší priestor na to, aby s tým mohli pracovať a viac sa seba poznávať a viac práce s tými jemnejšími vecami. Ale zároveň potrebujeme predávať aj tie informácie o školskom systéme, lebo keď nerozumiem, ako funguje slovenský systém, tak veľmi ťažko dokážem sa napojiť na to, čo sa deje a rozhodnúť sa, kam budem pokračovať. Čiže to je v skratke to, aké podoby tá podpora má. A už len na záver, tuto je bulletín, ktorý sme napísali, ktorý zhrňa tie naše skúsenosti s podporou detí cudzincov. Cez ten QR si ho viete načítať. A verím, že takým zrozumiteľným jazykom stručne sú opísané tie piliere tej podpory aj s nejakými príkladmi a stručnými príbehmi tých detí z cudziny. Takže to je za mňa všetko. Ďakujem veľmi pekne a neviem, či som nechala priestor ešte na nejaké otázky. Určitě máme prostor. Končíš úplně akorát. Takže já bych se zeptala, jestli má někdo z publika otázku. Jo. Já bych možná ještě vysvětlila, proč my jsme zařadili vlastně téma cizinců. Jo. Ono to může se zdát, že jsme teď trošku ulítli, ale ne, my když jsme plánovali vlastně celou tuhle konferenci, tak jsme si uvědomili, že tady na českých školách je opravdu hodně cizinců. Přes 5,5 tisíce dětí na základních školách. Na středních školách to není tak úplně zmapovaný, nebo nemám to číslo přesně. A pak je ještě spousta dětí, které na školách vůbec nejsou teda. Jo. Takže to nejsou úplně jako jednotlivci, u kterých bychom si mohli říct, o ty se nějak možná zvládneme postarat. A ukazuje se, že to není vůbec jednoduchý. A když se bavíme vůbec o smyslu a o tom, co by mělo dělat poradenství, tak to je přesně to, co tady zaznělo teď v příspěvku. Ještě navíc poskytovat poradenství dítěti, který mi nerozumí, a já mu nerozumím, to je teda jako fakt nepřekonatelný. A pokud říkáme, že tu nejsou čeští psychologové a další podpůrné pozice, tak co potom ukrajinští? Ale my tu máme taky jiný národnosti, nejenom jakoby ukrajinské děti, i když možná díky právě válce na Ukrajině je tohle něco, o čem můžeme vlastně víc přemýšlet a můžeme se na to připravit. Tak já jsem moc ráda, že s Inklucentrem spolupracujeme. Skvělý, Kubo. Vy to vyvraťte, ale na Slovensku je pro děti, které vlastně by měly chodit na základní školu, děti jako cizince, povinnost vzdělávání? Nebo? Nebola, ale už je. Od kdy? Myslím si, no a teda nechcem zavádzať, môj kolega sa v tomto vyzná viac, ale od tohto roka školského už určite My jsme se v tom setkali právě jako v rámci nějaké jako fokusní skupiny s kolegy z Bratislavy, kteří dělají street work v sociálních službách. A vlastně jedna z těch jako důležitých informací, která tam zazněla, je, že vlastně děti, které spadají
základní školy, tak tu povinnost nemají a právě proto ten čas svůj tráví hodně na venku. Ako máme tú skúsenosť z nášho centra, že veľa tých ukrajinských detí chodí na online ukrajinskú školu a chcú si ju dokončiť. Že to je tiež ďalší faktor, ktorý tam hrá obrovskú rolu, že vlastne ju absolvujú do obeda. Naše vzdelávanie po obede ich školu, ale zároveň samozrejme je tu kopu detí, ktoré vypadli zo systému na chvíľu. Na dosť dlhú dobu, hej, nebola to chvíľa. A teraz už je to povinné, ale tie školy tiež nemajú podporu v tom, aby dokázali vlastne pre tie deti byť dostatočne kompetentnými sprevádzačmi toho procesu. No. A sme sa s kolegom z Mety teraz cez prestávku rozprávali o tom, že ono to môže vyzerať naozaj ako nejaký luxus, že my presne ako si povedala, že nemáme dosť psychológov pre slovenské deti, ale že jednak, že v tej migrácii je obrovský potenciál, že tie deti, ako naša populácia starne, podľa mňa u vás to nie je oveľa iné a my potrebujeme ľudí, ktorí prichádzajú z druhých krajín a to je vlastne obrovský potenciál, ale zároveň, ak tomu nebudeme venovať pozornosť, tak sa začne proste diať to, že tie deti presne skončia na ulici a my si zarábame na veľký problém, ak to nespravíme. Určitě. Proto je důležitá ta všímavost a myslet vlastně na každého, jak na sebe, tak na kohokoliv, koho máme ve škole. Díky moc, Májo, za příspěvek.